Přátelé, vítám vás u prvního podcastu, kde se budeme věnovat různým lidem okolo městské hromadné dopravy a okolo železnice. Budu si pozývat různé vlakové nadšence i od městské hromadné dopravy, ale i řidiče, jako jsem to udělal dnes. Vítám tady u našeho prvního rozhovoru Adama z Bratislavy. Ahoj, zdravím. No a já bych měl hned první takovou otázku, protože včera proběhl v Bratislavě den otevřených dveří ve vozovně Jurajov dvor a chtěl bych se zeptat, jak by si celou tu akci zhodnotil. Tak včerajší den otevřených dveří se konal vo vozovně Jurajov dvor a Trnávka. Bolo celkom dosť veľa návštevníkov, boli vystavené všelijaké historické premávkové vozy a ako bonus bola v verejnosti predstavená zrekonštruovaná Praga RN, ktorú do poslednej chvíle sa nám podarilo utajiť, že bude vystavená a potom boli všelijaké zábavné programy, či už koncerty pre tých najmenších, alebo tínedžerov, alebo aj tých starších ľudí, čo prišli, tak každý si tam prišiel na svoje. Mm-hmm. A chci se zeptat teda k té Pragovce, protože o té jsem nevěděl ani já, že tam bude vystavená, nebo že vlastně se bude prezentovat. Víš, jak dlouho třeba na té Pragovce dopravní podnik pracoval, aby ji zrekonstruoval, nebo... Tuto Pragovku jsme, že budeme prezentovat, nevěděli ani my zaměstnanci, věděli to iba vybraní ľudia. A bolo to fakt veľké prekvapenie, že sa to ukázalo zrekonštruované. A o tom voze sme vedeli, že sa na ňom robí už pomerne nejaké tých 4-5 rokov, že už bol aj odstrojený, ale potom vlastne práce na tom stagnovali, bol iba novo oplechovaný a potom bolo o ňom ticho. Až doteraz vlastne. Takže vlastne vzájemne sa s tým na tom voze pracovalo aj třeba s Škodou Sanos, ktorá už vlastne bola pri na druhém dnu otevřených dveří, kde se prezentovala, která je taky vlastně novinkou mezi historickými vozy. A ještě, když už jsme u těch nových historických vozů, kterých tady máte, teda jsem si všiml nemálo, že jich je tady teda dost. Máte třeba ještě budete pracovat na nějakém novém historickém tramvajovém voze? O tom teraz nevím ani já sám, ale podle mě určitě se na něčem pracovat bude. Určitě to bude zase nějaké překvapení. Nějaké T6-ky nebo něco chystá se už? T6-ky sa máme stále jako premávkové vozy, ktorých vlastně všetky súpravy, čo tu máme, zasahujú do dennej premávky, takže tam sa nějaké historické vozidlo zatiaľ neplánuje v najbližšej dobe. Dobře. Já o tobě vím, že ty jsi vlastně jezdil včera na lince X4, jako byla to linka, která svážela lidi z centra města právě na den otevřených dveří a měl jsi soupravu vozu T3M. Jak se s ní jezdilo? Tak na službu so súpravou 773334 s T3M-kou sa každý vodič, ktorý vlastne má vzťah k tejto práci a ktorý na tom môže jazdiť, je vždycky rád, keď si na tom voze môže zajazdiť, lebo veľa ľudí, aj tých novších vodičov, na to už papiere nemá, lebo už sa na to papiere nerobia, je to iba jeden jediný kus v premávke. Takže každá takáto služba poteší veľmi. Dobře. Dále bych se tě zeptal teda, protože už jsme tak nějakým způsobem ten den otevřených dveří probrali, jak se vlastně dostal k tomu, že jsi začal být fanouškem městské hromadné dopravy? K tomuto jsem se dostal od malička, jako malý chlapec, keď jsem měl možno 3-4 roky, jsem chodíval vždycky ku babke do Dubravky električkou, linkou číslo 12, vždy zo Šafarikovho námestia. A vždycky som sa tešil, keď som mohol tou električkou ísť a pomaličky, ak som už bol väčší a väčší, tak som už dokázal rozpoznať typy a vedel som, jaký voz na ktorej linke chodí, kde ktorá linka chodí, všetky zastávky som vedel menovať, takže u mňa to začalo takto. Takže vlastně asi jako většina šotoušů se k tomu dostal, protože jsou takoví, kteří si třeba začínali projíždět linky z konečné na konečnou a různě se k tomu začali dostávat.
Takže tak. A potom vlastně tě asi byla jednoznačná volba začít jezdit s električkou vlastně aj jako řidič, jako zaměstnanec. Já už jsem byl o tom rozhodnutý jazdit na električce hned po škole. Sice mi vtedy nevychádzal vek po maturite, 20 rokov som ešte nemal, tak som ešte išiel na nejaké 4 mesiace pracovať do jednej inej firmy, ale hneď ak sa naskytla príležitosť, tak som sa prihlásil do kurzu a som tu. To bude asi zajímavé pro české posluchače, protože v České republice se můžou dělat papíry až od 21 let, takže vlastně na Slovensku už jsou od 20. Ano, od 20 rokov. A asi je povinné mít taky řidičské oprávnění skupiny B na osobní automobil, že? Je to tak, vodičák na auto a potom vlastně, jak je to všade, treba prejsť s lékařskou prehliadkou, psychotestami a potom samotným tým kurzom na tu električku. Potom jsem ještě slyšel takové věci, že když už jezdíš jako trvalý řidič, jo, takže musíš tady dělat ještě nějak pravidelně ty psychotesty, že vlastně se dochází, tuším, co 3 roky, když jsi mladší, potom když už se ti blíží k tomu důchodu, tak snad každý rok. Je to tak? Protože u nás třeba v České republice je to, že uděláš jednou psychotesty a máš je vlastně na celou tu dobu, co jezdíš. U nás vlastně s těmi psychotestami je to, tuším u všetkých, nechcem klamať, ale tuším u všetkých každé 3 roky. A s lekárskou prehliadkou je to tiež nejak limitované vekom, že do nejakých, tuším 55 sa chodí na lekársku každé 3 roky a po 55-ke sa chodí každý rok na tú lekárskou prehliadku. Mm-hmm. No, protože třeba u nás vím, že někteří řidiči, kteří si říkali, že by chtěli, dejme tomu z Ostravy, jít jezdit ještě brigádně do Olomouce, takže vlastně by museli udělat znovu ty psychotesty a že mají strach, že by neprošli. Takže kdyby třeba teoreticky, Košice jsou sice daleko od Bratislavy, jo, ale kdyby teoreticky byly Košice blíž nebo byl by blíž v Bratislavě nějaký jiný provoz, tak tady by stejně musel, jo, ten řidič co 3 roky chodit na ty psychotesty. Ano, a při nástupe vlastně do toho daného jiného podniku, například do těch Košic, by jsme to museli absolvovat všetko znova. Uh-huh. Aj toho lekára, aj ty psychotesty. Jo. Lebo například ty psychotesty si robí vlastně aspoň u nás v podniku, je to tak, že si to robí sám podnik, máme svoje psychologičky, kde chodíme, takže my to máme zastrčené u nás v vozovni na Trnavke. Uh-huh. Takže vlastně, když bych jezdil třeba na trvalý úvazek v Bratislavě, brigádně ještě v Košicích, takže vlastně co 3 roky bych musel v obou dvou městech chodit na psychotesty, takže co asi rok a půl. Ano, ano. No. Přibližně. Tak, tak, tak. Což je tež takové zajímavé. Přesně. Další otázka na tebe. Jaká vlastně je tvoje nejoblíbenější tramvajová linka? Protože ve městě tady máte několik linek, mezi tím vlastně, co už tady jezdíš, tak aj některé linky zrušili, nepatří právě mezi ně nějaká už zrušená linka mezi ty oblíbené? Nebyla třeba tvoje oblíbená linka 2, kterou zrušili? No, moja obľúbená linka je linka, ktorá vlastne je zrušená, je to linka 5, ktorú si pamätám od malička, spájala Dubravku s Račou, bola to najdlhšia linka, čo sme v Bratislave mali a jazdili tu na tejto linke vozy T6A5 a T3M a T3G. A veľmi som rád, že túto linku som ešte aspoň na tie 3-4 mesiace, keď som začal, zažil, že som si ju zajazdil, tým som si splnil aj jeden vlastne z tých detských snov. A teraz vlastne pri tomto linkovom vedení mám obľúbenú linku, asi najviac, čo mám obľúbenú, je linka 9, ktorá spája Ružinov s Karlovou Sou, s kútikmi. A mám rád aj linku 4, ale aj linku 1, tu berem ako takú oddychovku. To je vlastne linka, ktorá sa prepletá centrom z hlavnej stanice cez obchodnú ulicu na meste SMP na Ludovita Štúra a potom zase cez Šafarikovo na meste SMPčkovo obchodu naspäť na stanicu. Sice je tam veľa kolečiek, ale je to taká oddychovka pre toho človeka, že nemusí sa naháňať, všetko stíha, nemusí tomu fofrovať. Tak, a prečo máš nejoblíbenejší tú linku 9?
Linku 9 mám rád, pretože kvôli tomu Ružinovu, lebo tiež sa to spája s mojim detstvom. Ja som vlastne celý život vyrastal a ešte aj žijem v Ružinove. A Linkov 9 som jazdieval dosť často, takže asi preto. Uh-huh. Aj keď už je má tú trasu troška pozmenenú, tak stále je to moja srdcovka, ktorú si vždycky rád zajazdím. No a ještě se tě zeptám, není třeba tvoje linka 9 oblíbená taky kvůli vozům, které jsou na tu linku nasazovány, nebo jsou tam nasazované tvoje oblíbené vozy, nebo máš jiné? Na linku 9 jsou nasazované většinou vozy od nás z vozovně Krasňany, kde teraz jazdím, tak tam nasadzujú vozy väčšinou T6 A5 a rôzne modifikácie T3, napríklad T3G, T3P, T3S alebo aj tú jedinú súpravu T3M, o ktorej sme už hovorili. A tiež mám rád linku 9, keď si môžem zajazdiť aj s vozom Škoda 29 alebo 30T, je to taká zmena. A tiež sa nenahnevám, keď mi niekedy vyjde služba so Škodovkou na tej devinke, alebo či už na nejakej inej linke. Ty si teďka zmínil vlastne, že jezdíš za vozovnu Krásňany. Ty si v kurzu mohl vybrať, do ktoré vozovny půjdeš, nebo bylo přímo dané, třeba v Krásňanech mají málo teďka řidičů a naopak v druhé vozovně mají ich dostatek, takže prostě musíš jít na Krásňany. U nás v autoškole hneď prvý alebo druhý deň, čo sme nastúpili do kurzu na vodiča električky, sa rozdielovalo kvôli jazdám tej autoškole, že kto kam pôjde, do jakej vozovne. A ja už som bol aj predtým pevne rozhodnutý, že by som išiel do vozovne Krasňany na staršie typy vozov, lebo tie nové električky ma počkajú, aj si ma počkali. A s tým, že nemusel som ani nikoho presviečať, išiel som tam rovno do tých Krasňan, lebo z nášho kurzu išli iba dvaja vodiči do vozovne Jurajov dvor, lebo v Krasňanoch bolo tedy menej vodičov. Mm-hmm. No, už si zmínil teda, že jezdíš aj za druhou vozovnu, za Jurajov dvor, a tam sú vlastne známe hlavne, že tam mají vypravu tých 29 a 30T vozu od Škodovky. Že vlastně tam mají všechny ty vozy, nebo se pletu, už se něco změnilo? No, takže za vozovňu Jurajov dvor, já jako vodič z Krasňan, teraz môžem jazdiť, keď ma tam výpravca vypíše, že napríklad na výpomoc, si to tak vypomáhame, že vodiči z Jurajovho dvora chodia ku nám do Krasňan a my z Krasňan občas chodíme si zajazdiť do vozovne Jurajov dvor. A v vozovni Jurajov dvor máme deponované všetky vozy od Škodovky, teda 30 kusov 29T a ďalších 30 kusov 30T for City. A máme tam deponované ešte električky T3P. A to už ani neviem, koľko sú práv, lebo sa to obmienia, lebo niektoré sú aj u nás v Krasňanoch, niektoré sú na Jurajovom dvore, takže ale vždycky sa to nejak obmienia, takže tam ten počet je vždycky iný, každý týždeň alebo každý deň dá sa povedať, že sa to obmienia. Mm-hmm. No, říkal si nám aj to, že když si jezdil včera na tom dnu otevřených dveří s tou soupravou T3M, takže to je prostě pro tebe nezapomenutelný zážitek, protože to je jediná souprava, ale když by si mohl vybrat, asi by si spíš vybral ty starší vozy, ale mohl by si pro naše posluchače třeba porovnat, jak je velký rozdíl pro řidiče třeba v pohodlí řízení mezi těmi staršími vozy T3M a právě mezi těma vozy Škoda 29 a 30T, které jezdí za druhou vozovnu Jurajov dvor. No tak je to hlavne na vodičovi, na čo je on zvyknutý, jak sa mu lepšie jazdí, lebo napríklad voz T3M je ešte pedálový, takže sa ovláda pedálom, pedálom jazdy a pedálom brzdy, a vozy Škoda sa ovládajú ručným radičom a vlastne je poznať ten rozdiel v tej dobe, že tá T3 bola vyrobená v nejakých 80. rokoch, tá 7733, a Škodovka teraz od 2014 do 2017, tuším, ak sa nevelím, chodili. Tak v tej Škodovke už má ten vodič určitý komfort, má tam veľkú kabínku, tlmenú zvukom, takže tam není počuť skoro nič znútra. Má tam klimatizáciu kabíny, má tam chladničku veľkú, má tam otvárací priestor na veci.
má tam vyhrievanú sedačku vodiča, čo tieto starší typy niektoré majú, niektoré nemajú. A tú chladničku starší vozy určite nemajú. A tým, že je to novšie, je to aj viac tlmené s tým, od tých podvozkov, takže vodič na tejto trati neskáče a ide pohodlne, stále rovno, iba cíti také menšie ochvevy od trasy, ale není to až také na týchto, ako na týchto starších vozoch. Takže chválíš si celkem ty vozy, ty nové, které vám tady došly do Bratislavy, si s nima spokojený, jo? Nebo měnil by si třeba, když se podíváš po světě, musím říct našim posluchačům, že taky rád cestuješ po jiných podnicích, díváš se do jiných měst a umíš teda aspoň jako cestující porovnat jízdu s jinými vozy v jiných městech, tak si teda spokojený i s těmi vozy od Škodovky, které vám tady jezdí. Vlastne pre nás, pre Bratislavčanov, bol nákup týchto Škodoviek z pása, dá sa povedať, lebo dovtedy sme tu nemali žiadnu nízkopodlažnú električku. Uh-huh. A aj tým dizajnom sa mu úplne zapadla, už do toho koloritu mesta, už je to jej neoddeliteľnou súčasťou. A kebyže si to porovnám, tak neviem, či je to tým, že na tom jazdím, alebo že som na ten voz zvyknutý, ja som ničím lepším ešte nešiel. Myslel som si, že aj tie pražské vozy 15, že to bude lepšie jak naše, ale naše sú lepšie. Z pohľadu cestujúceho. Z pohľadu vodiča som 15 neskúšal, ale z pohľadu toho cestujúceho sú o mnoho lepšie naše. 29-30T. No a my už jsme našim posluchačům tak prozradili trošičku, že mimo teda ježdění u dopravního podniku, tak jako správný fanoušek jezdíš i po jiných městech, i po jiných zemích a zjišťuješ, jak funguje městská hromadná doprava jinde, nebo dokonce si i fotíš, tak třeba kde jsi byl, v kterém městě, kde tě opravdu ta městská hromadná doprava nadchla, kde to bylo nejzajímavější. Je nějaké takové město, kde by se třeba chtěla i na nějakou dobu přestěhovat a zkusit si tam třeba řídit tu tramvaj nebo něco podobného? Ja toto mám už dlhšiu dobu aj tým, že by som sa chcel raz presťahovať do Prahy a chcel by som si tam zajazdiť, lebo to mesto ma očarilo. Chodím tam niekoľkokrát do roka, našiel som si tam aj super kamarátov, aj tá mestská sieť, čo je tam, aj tie vozy, všetko v tip-top stave. Je přece jenom taková rozšířenější tramvajová síť než tady v Bratislavě. Protože ten, kdo zná tu Bratislavu, tak ví, že i když je to hlavní město Slovenska, tak je to takové menší ta tramvajová síť. Přesně tak. Ale i přesto si myslím, že tady máte pěknou tramvajovou síť. Pokud vím, tak tady máte nejdelší tunel tramvajový v Evropě, nebo tak nějak? Ano, má cez 800 metrů a pretíná Hradný kopec. A vlastne aj preto, čo sme sa bavili o tej linke, ktorú mám rád, je tá linka 9, tá, ktorú mám rád kvôli tomu tunelu. Lebo vždycky napríklad, keď je leto, keď je teplo, tak sa človek v tej rozpalenej električke tým prejazdom v tuneli troška schladí, keď si tam napríklad otvorí všetky okná a ten ľadový vzduch sa dostane donútra. A vždycky, keď je zima, napríklad keď sneží alebo prší a to zamrzne, tak sa po celom tuneli spravia také cencule a vyzerá to super. No tak vrátíme se teďka ještě k tomu, proč zrovna do té Prahy, že tam máš teda nějaké ty kamarády a že ta síť se ti líbí. Jsou tam mají třeba nějaké vozy, kvůli kterých bys tam šel? Moja srdcovka je KT8, s kterou by som si chcel někdy aj zajazdiť. Je to jedno, či už vysoká alebo nízka, ale chcel by som si ju někdy vyskúšať takové tej KT8. A vlastne tiež moja srdcovka T6, ktoré vlastne škoda, že už tam nejazdia, že už to vyradili, ale aj kvôli nim som tam chcel ísť do Prahy si zajazdiť na tých T6-kách, ale tých mám vlastne teraz v Bratislave plno. Takže by si třeba chtěl jít asi jezdit za dopravní muzeum za Střešovice a jezdit, anebo chtěl by si jezdit pravidelnou linku nějakou? Ja by som chcel skôr tie pravidelné linky si zajazdiť všetky, čo tam, a napríklad aj tie nočné linky, ktoré sú pre nás tuto z Bratislavy vzácnosť, ktoré my nemáme električkové, aj to by som si chcel vyskúšať zajazdiť si.
No a mimo teda Českou a Slovenskou republiku zaujalo tě nějaké jiné město v zahraničí, kde se ti opravdu doprava líbila? Tých měst, kde se mi ta doprava líbila, je viacej. Ale medzi také, ktoré by som navštívil ešte raz, je Berlín. Ako je to hlavné mesto Nemecka, je to tam rozšírené asi 10 krát väčšie asi je jak Bratislave, čo sa týka električiek, autobusov, ale majú tam vlastne aj metro na tie všelijaké S-bány, tak aj preto. Ale väčšinou ja vyhľadávam také menšie prevádzky, aj keď už v tom Nemecku, alebo teraz vlastne som sa pred týždňom vrátil z Rumunska. Takže tie menšie prevádzky, kde si to viem hneď pozrieť, a vlastne hovorí sa, že čím menšia prevádzka, tým lepšia trať, keď sa bavíme o tých električkách. Uh-huh. V Nemecku to tak funguje, ale keď sme boli teraz v tom Rumunsku, v Arade, tak tam centrum majú pekne opravené všetky trate, ale na tých perifériách to je jak na Ukrajine. Chýbajú kolejnice, zvlní sa to, aj tie výhybky, všetko, a je to cítiť. Takže líbilo se ti aj v tom Rumunsku a... Áno, áno, áno. Bol som tam prvýkrát v Rumunsku, ešte som tam nebol predtým. A učarovala mi tam aj tá krajina, aj tie mesta, aj vlastne ten Arad, to je veľmi pekné mesto. Turisticky nedocenené, tam, čo sme tam boli, tak skoro žiadneho turistu som nestretol. Ale pritom by tam malo čo ukázať, čo týka mesta, ale tie aj pre Šotoušov a fanúšikov dopravy tiež. Tam jazdia vozy Tatra T4 z Nemecka ojazdené, z Halle, a potom tam jazdia všelijaké Tuvagy ojazdené tiež či už z Nemecka, z Rakúska alebo Švajčiarska. A jedna zaujímavosť, tam je asi 25-kilometrová medzimestská trať na metrovom rozchode do jednej dediny, a tá trať je tak v zlom stave, že sa tam jazdí väčšinou tak do 30 km za hodinu, takže vám vyprší aj ten jeden lístok, ktorý si musíte na to zakúpiť. Takže tam sú časové jízdenky, není to třeba na jeden spoj, že by si nastoupil a měl si... Ono to vlastne vychádza na jeden ten lístok na hodinu, na tú danú trať. Mm-hmm. Do tej dedinky vlastne, alebo naspäť do toho radu. Hodinu trvá platnosť toho lístku, ale lístok mi vypršal, my sme neboli ani v 3/4 cesty. Tak to bude hodne zaujímavá trať, myslím, že naši posluchači by sa tam mohli jet podívať. No, tak nebol, tak odporúčam. Ja som tam ešte třeba nebyl, ale mám v maličku třeba Maďarsko a práve nedávno som bol tež v Nemecku, v Berlíne a to. Taky pekné ty města, no. Tak jak si říkal, ten Berlín, tam ten S-Bahn jezdí celkem často, takže vlastně se tam dá, i potom tam jsou další ty tři okolní provozy, takové ty provozy, to je jedna trať, jedna linka a... Ale takých je v Německu velmi veľa týchto, pri týchto väčších mestách, tyto malé prevádzky, že s jednou traťou alebo s dvoma traťmi. Tak ono, Německo je asi největší provozovatel, nebo má nejvíc provozu tramvajových, takhle. Presne, a právě tak. Jsou v takovémhle právě stylu. Přesně tak. A toto leto jsem navštívil malé městečko Görlitz, které má dvě linky a jazdí tam vozy československé výroby KT4, ale už s výzbrojou TV14. A tiež to mestečko veľmi pekné, aj trate porobené, človek ani už z tej profesionálnej deformácie pracovnej čakal, že to tam bude trieskať cez výhybky, ale ani sme nevedeli, že prešli sme tou výhybkou, aj plynulo všetko, žiadne zlomy, zvary na tých kolejniciach, všetko úplne tip-top. Takže tobě je vlastně jedno, jestli jedeš na sever, na jih, na východ, na západ, líbí se ti více těch provozů, jak tak pozoruju. Ano, přesně tak. Tak. Ještě bych se tě zeptal, vrátíme se do Bratislavy a vrátíme se k tvojí práci, že vlastně řídíš tady ty električky. Určitě je nějaký typ cestujících, který tě štve?
je něco konkrétního, co opravdu nesnášíš, když cestující tady dělají? Je prostě nějaká věc, neříkám, že bys tu práci neměl rád, jako, jo, ale prostě je nějak, něco, co tě fakt rozčiluje, co ti cestující tady dělají, co je nevhodné, nebo... Ja hlavne nemám rád takých cestujúcich, ktorí sa tu rozklikujú kvôli niečomu a obťažujú vlastne tým ďalších spolucestujúcich, alebo tu nadávajú, pijú pivo, alebo iný alkohol, alebo sa vešajú na madla. Alebo to, čo z duše nenávidím, keď sa pozriem do spätného zrkadla za jazdy, keď má niekto vyložené nohy na sedačke. To z duše ja nenávidím takýchto cestujúcich. Teďka bych se ještě tě chtěl zeptat, protože už jsme se bavili o tom chování těch cestujících, tak určitě jsou i někteří řidiči osobních aut nebo nákladních aut, co tě občas tež možná nějakým způsobem ne úplně vytočí, protože vlastně děláte ty psychotesty, takže řidič by se neměl nechat úplně vytočit a to, neměl by mít nějaké chování a podobně, ale určitě jsi měl nějakou dopravní nehodu nebo to. Pamatuješ si na nějakou svoji dopravní nehodu? No tak vlastně v premávke každý deň vodič električky alebo aj hociakého iného prostriedku, či už autobusu alebo trolejbusu, zabráni hneď niekoľkým takýmto situáciám, z ktorých môže ústiť dopravná nehoda, preto jazdí defenzívne. Ale už aj autoškole nám hovorili, že nikto z nás sa tomu nevyhne a že raz to príde, že či už o mesiac, či o 10 rokov, ale že tá nehoda príde. A mne sa bohužiaľ už pošťastilo mať za tieto skoro 3 roky 3 dopravné nehody, dve ťažšie a jednu takú ľahšiu. A z tú prvú som mal hneď pol roka potom, jak som začal jazdiť. Tam si ma pani nevšimla na prejazde a ja som do nej narazil vo vyššej rýchlosti, asi odhadom nejakých 40 za hodinu. To asi bolo celkem nepříjemné vidieť ten pohľad zrovna přímo pred sebou. Áno, a tá bezmocnosť toho vodiča električky, ako nie len mňa, ale aj všetkých kolegov, keď sa ide skilovať nejaké takéto nehode, tak nemôžeme z tých kolaníc uhnúť, iba brzdiť a čakať, čo sa stane a jak moc sa to stane. A niekedy je to fakt, že je možno stotina sekundy, sekunda a je to. A je nehoda na svete. Potom... Vlastne u tých tramvají tam není iná možnosť. Proste tam sa nedá uhnúť. Tam tramvaj bohužel nezastaví na místě ako auto. I když auto taky nezastaví na místě, ale přece jenom má kratší brznou dráhu než ta tramvaj. A to si mnohdy ti lidi na prechodech a různě neuvědomujú. Presne tak, aj ľudia na prechodoch, ktorí, keď už z diaľky ich vidím, už si viem prečítať v hlave, že čo idú spraviť a vždycky nejakých 80% sa mi to aj vyplní, že viem, čo spravia, tak prípadne skoršie brzdenie, alebo keď sa šmíka, tak aj pripieskovať, pribrzdiť si a predísť týmto kolizným situáciám. Ako som hovoril, tak za deň ich viac jak 100 podľa mňa počas služby. Mm-hmm. No a když bychom se teda ohledli po nějaké ta lehčí dopravní nehodě, nebudeme tady probírat zrovna nějaké smrťáky a podobně, nebo přežila to paní, nebo... Pri každej z mojich nehod, čo som mal, všetky tri boli mňou nezavinené, sa nikto, chvala Bohu, nezranil, ale pri tej druhej nehode to bolo... Myslíš asi z cestujúcich? Všetci účastníci tých dopravných nehod, to znamená aj cestujúci, aj vodič auta. Takže... Jo, ale tá pani na tom prechode asi už měla nejaké zranení, předpokládám, když... Nebo ty si říkal, že... Nebo to bolo na přejezdu? To bolo... Na prejazde, ale ja som chytil auto. Jo, takhle, jo. Ja som o tých chodcov hovoril, že už, že viem prečo, čo spravia, že či mi tam letia, alebo nie. Jasne, to sme sa špatne pochopili, ja som myslel, že to bola nejaká slečna na prechode. Ne, to bolo osobné auto. To bolo osobné auto, ktoré mi tam vliezlo a zastavilo mi. Takže už v tej rýchlosti som ho, bohužiaľ, musel nabrať.
Ne, že musel, ale nabral. No, musel si nabrat, protože tady už není jiná možnost. To už... Keby, že toto obrzdím, tak som pán, ale pán nejsem, tak jsem to tam, co to obrzdím nedalo. A pri tej druhej dopravné nehode, čo som mal tu jednu z tých ľahších, bola iba, odnesie si to iba plechy a narazník, že minimálna škoda a nikomu sa nič nestalo. Takže tak. No a počkáme si, než nám projede tady tramvaj, řekneme posluchačům přímo, že stojíme v tramvaji na Konečné a natáčíme celý rozhovor tady na Konečné, protože je tady kolem nás i nějaký ruch slyšet, tady okolní provoz. No a teď ještě se tě zeptám, máš nějakou vizi do budoucna, co bys ještě chtěl dělat v dopravním podniku, jít na nějaké vyšší pozice nebo jít jezdit a jít s nějakým jiným dopravním prostředkem, kromě tramvaje? Já bych si chtěl vyzkoušet velmi autobus a trolejbus, si mi spravit vodičák a papíry na trolejbus, aj na autobus, lebo má to láka tiež už od malička. A pritom by som si chcel nehať aj tieto električky, o to je moja srdcovka, tohto sa vzdať nechcem. Takže zůstat jezdit s električkama a brigádně ještě třeba jezdit s autobusem, s trolejbusem, když bude nějaká volná směna nebo volný čas. Přesně tak by som toto chcel. Akorát ještě musíš počkat na to, až budeš mít věk, protože já nevím, jestli můžeme našim posluchačům prozradit, kolik ti je roku. 23. Takže vlastně u vás se můžou jezdit autobusy až od 24, takže příští rok bys mohl teoreticky jít jezdit s autobusem. No, přesně tak. A jsou nějaké autobusové garáže, nebo vlastně vy tady říkáte asi vozovna autobusová, tak kam bys si chtěl jít, si máš nějakou už vyhlídnutou, že prostě jsou tam lepší autobusy, nebo... V tomto mám ešte takú menšiu dilemu, lebo v každej vozovni je niečo, na čom by som si chcel zajazdiť. Napríklad vo vozovni Petržalka by som si chcel vyskúšať Mercedes-Benz Capacity, na Jurajovom dvore nový letiskový Solaris 18-metrový štvorkovej generácie a na vozovni Trnavka a chcel som si ešte vyskúšať elektrický autobus, ktorý tu máme v Bratislave. Máme ich teda viac než dosť, až tuším nejakých 16 kusov vozov NS12 a 2 kusy EBN-ky. Takže takto by som si vyskúšal. A z trolejbusov by som si chcel vyskúšať na dennej linke zajazdiť si s vozom 14 a 15 TR, ale čo sa mi už asi nepodarí. Lebo tie vozy jazdia iba na nočných linkách. Tak a teďka nevím, jestli, ale to můžeme prozradit, to když tak vystřihnu. Chystá se tady nákup nějakých asi i nových vozů, nějakých nových tramvají, trolejbusů, autobusů. Můžeš už něco třeba prozradit, co víš, co se tak nějak proslýchá z vedení, co by to třeba mohlo být, na co se těšíš? No tak v najbližšej dobe, čo by malo prísť do Bratislavy, je flotila nových autobusov tureckej značky Otokar, vozidla Ken C, klubové, 18-metrové, čo ťažko nesú fanúšikovia dopravy tým, lebo keď dojdú tie autobusy, tak sa vyradia staré karosy, ktoré jazdia vlastne v Bratislave v hojnom počte ešte doteraz. Vozy B941, ale na pohon s tlačeným zemným plynom. A potom sa plánuje teda už sa, tuším, nechcem klamať, že sa to podpísalo, alebo nie, nákup tých 16 dvojklubových trolejbusov, čo vlastne príde Solaris z výzbrojou Škodovky, takže na to sa tešíme veľmi. Minulý rok tu bol na testovaní jeden zo Solarisu, trolejbus, vlastne ten jediný, čo majú ten prototyp. Ale to bolo Trolino. Trolino, Metro Style. No. A vlastne toto bolo na to, aby sa vyskúšali všetky prejazdnosti trate, či sa tam vlastne ten trolejbus zmestí, či sa vytočí a či bude treba nejaké úpravy. Tak tuším sa, niečo aj upravovať bude, ale málo toho vedenia, že niečo sa tam upraví, ale väčšinou to zdolal ten trolejbus na jedničku, takže všetko to vytočil na parádu. Tak
To je fajn, to se mají asi fanouškové dopravy na co těšit. Přesně tak. Dobře, já děkuji, že si přijal mé pozvání do prvního podcastu. Oba dva jsme asi měli trému, bych řekl, oba dva jsme celkem tady teďka bojovali i s podmínkama, protože, jak už jsem říkal, jsme tady vlastně v provozu, jsme v tramvaji K2S, plus 7132. Děkuji ti, že jsi teda přijal mé pozvání, doufám, že teda se ti se mnou líbilo a poděkuju taky našim posluchačům, že vydrželi u našeho rozhovoru až do konce a můžete se těšit zase za měsíc na další podcast. Takže díky ti moc. Tak já děkuji těž za příležitost a iba jedno, chcem povedať, že keby se někdo chystal do Bratislavy, nech mi napíše a můžeme něco zřešit. Dobře, do popisku videa asi třeba dám na tebe nějaký kontakt Facebook, Instagram, aby tě mohli fanoušci kontaktovat. Jasně. Takže jo, děkuji moc za pozornost a těším se s vámi za měsíc. Ahoj. Ahoj.